Pozdrav osmaci, ešte raz sa stretávame v Padinskej základnej škole. Dnešná vyučovacia jednotka, ako čo to vidíte, nosí názov Ekologické práva. Dnes sa budeme rozprávať o tom, aké práva vzhľadom na všetko častejší problém ekológii my vlastne ako každý z nás jedinec máme. Táto fotografia vám vlastne hovorí, koľko dnešná ľudská civilizácia so svojou infraštruktúrou, industriou, automobilami, lietadlami, aj všetkým tým, čo negatívne pôsobí, vlastne ničí prírodné ekosystémy. Poniaľ vieme, že ľudská civilizácia istotne negatívne pôsobí, že každý z nás jedincov negatívne pôsobíme na spoločnosť, potrebné je určiť si, aké my vlastne práva máme vzhľadom na to, keď pozrieme cez okno, alebo keď pozriete na nejakú rieku, pasienok, alebo živočích. Tak začneme takto. My, ako každý jedinec, máme právo na zdravé životné prostredie. Čo to znamená? Najdôležitejšie aj každým zákonom každého štátu na svete je právo človeka na život a na zdravie. Aby ste boli živí a aby ste boli zdraví, musíte mať zdravé životné prostredie. Aby životné prostredie bolo zdravé, v ňom musí byť zdravá voda, vzduch, pa musí byť neznečistený ani na jeden spôsob, komíny, továrne, automobily, auspuche, to sme všetko videli. Táto značka je ešte jedna z tých novších, zákaz fajčenia v zatvorených miestnostiach. Zdravý vzduch. Potom musíte mať zdravé svetlo. Nie je náhoda, že v každej inštitúcii, v každej vašej triede, v školách máte silné svetlo, ktoré prichádza na nás z povale, alebo máte ohromné okná, ktoré zabezpečujú zdravé svetlo, predovšetkým pre vaše oči. Musí byť zdravá pôda. O poľnohospodárstve, pesticídach a ostatných prostriedkoch sme sa rozprávali. Musí byť prostredie bez hluku, lebo aj hluk je znečisťovateľ. Potom musí byť prostredie, v ktorom nejestvuje ultrafialové žiarenie. A tu prichádzame po právo človeka, ktoré je vlastne úzadie nášho boju pre ozónový obal. Aj o tom sme už rozprávali. Právo na zdravú potravu. Zdravá potrava je vlastne každá potrava, ktorá je určená pre ľudskú výživu. Právo na ochranu živočíšnej aj rastlinnej ríši. Áno, aj to je vaše právo. Mať vokol seba rozličné druhy živočíchov aj rozličné druhy rastlin. Aby sa tieto práva uskutočnili, ľudská civilizácia sa začala s nimi baviť ešte v 60. rokoch, keď náhle začal rast industrických, priemyselných, dopravných a ostatných odbočiek ľudskej spoločnosti. Prvá dohoda, ktorá sa uskutočnila roku 1972 v meste Štokholm, v nej sa najväčšie svetové štáty vtedy dohovorili, že industrické znečistenie, radioaktívne látky, aj ničenie vôbec všeobecne ekosystémov vlastne dovádza do negatívnych následkov. A tu v 1972 roku začal dohovor o tom, ako tieto problémy riešime. Že to bolo veľmi, veľmi dávno, vidíte aj na fotografii, ktorá je ešte stále v čierno-bielej techniky. Bez filtera. Také niekedy boli. Pozdejšie, dosť pozdejšie, v 1992 roku v meste Rio de Janeiro bola nasledovná konferencia, kde sa doniesla deklarácia, ktorú sme už spomínali. Bola to deklarácia o ochrane, vlastne o udržateľnom rozvoji. Pamätáte sa tej vyučovacej jednotky? Udržateľný rozvoj je taký rozvoj, ktorý zabezpečí nám všetko, čo nám načím, ale nezakáže
používať budúcim generáciám to vlastne, čo máme. Aj posledná v tomto rade deklaráciou, aj v tomto rade zasadnutí bola Aarhus konvencia, to je jedno mesto v Dánsku. Na tejto konvencii sú vlastne dané základy dnešných zákonov aj dnešných práv človeka. Budete troštičko pozdejšie o nich voľačo viacej vidieť. Keď sa týka Republiky Srbsko, v našej republiky existuje zákon o ochrane životného prostredia. Tu máte nejaké miesta, na ktorých sa vlastne zápisy z toho zákona nachádzajú. Vidíte, že sú, tak povedať, každý rok od roku 2004 až po rok 2018 každoročne takmer zlepšované, dopisované, aj menené s cieľom zlepšiť vlastne životné prostredie. Právo na zdravé životné prostredie je základné právo, ktoré je zapísané aj v ústave Republiky Srbska. Vraciame sa na konferenciu v Aarhuse, ktorá bola uskutočnená 1998 roku, ale jej uplatňovanie začalo iba 2001-2002 roku. Na tejto konferencii boli dohovorené tri princípy, ktoré majú zabezpečiť ľudské práva na zdravé životné prostredie. Prvý princíp je právo občanov na informovanie. Každý z vás má právo vedieť, v akom životnom prostredí žije, vlastne aké životné prostredie sa nachádza okolo nás. Druhý princíp je právo občanov na účasť pri donášaní rozhodnutia o životnom prostredí. To znamená, že ani jeden zákon, ktorý sa donáša v Republike Srbsko, sa nemôže uskutočniť bez toho, aby sa občania o ňom neoznámili, aby sa viedlo niečo, čo sa menuje verejná diskusia, a potom ako následok tej verejnej diskusii sa taký zákon, ak je v poriadku, prichytí, alebo ak nie je, tak sa doplní, zlepší, potom znovu ide na verejnú diskusiu, a ak je teraz všetko v poriadku, ak sa všetci zhodujeme, tak potom sa taký zákon prichytí. Aj tretí princíp je prístupnosť súdnej moci v prípadoch, keď sú predchádzajúce dve práva narušené. Ak vy cítite, vlastne viete, že vás nikto neinformoval o tom, že je vaše prostredie znečistené, alebo ak ste neoboznámení o tom, že sa určité si zákony donášajú, aj čo v tých zákonách píše, tak máte právo, aby ste odišli a aby ste na súde žiadali napraviť to, že vlastne vám niekto narušil vaše prvé dve práva. Jedna z najdlhších diskusiou v súčasnosti v Srbsku sa viedla týkajúce sa deklaráciou na výrobkoch, ktoré môžete zaobstarať si v predajniach. Prvá deklarácia, tá v úzadí, je deklarácia z niektorého elektrického prístroju. V otázke je sušič vlasov. Znamená, na ňom musí písať všetko to, čo hovorí o tom, aký je to prístroj, čo robí, ako robí a tak ďalej. Ďalej, druhá tá ofarbená deklarácia je vlastne deklarácia na nejakej zdravej potrave, kde máte napočítané všetky zložky, ktoré sa v tej potrave, ktorú ste kúpili, vlastne nachádzajú. A na konci dolu máte ešte jednu deklaráciu, ktorá sa nachádza na vašom odeve. Znamená, všetky výrobky, ktoré si vy môžete zadovážiť v predajniach, v obchodách, všetky výrobky musia na sebe mať deklaráciu. Máte právo výrobok nie zaobstarať alebo vrátiť do obchodu, ak na ňom nie je to deklarácia. Vaše práva môžete uskutočňovať cez rozličné diskusie, cez rozličné skupiny, organizácie. Jedna z tých najznámejších organizácií, a o nej sme už rozprávali, je WWF, World Wildlife Fund. Tak, symbol je panda.
su to, tak povijem, mjernjejši tvar boju pre zdrave životne prostredje. Ešte jedna organizácia, ktorá sa baví s ochranou životného prostredia, je Greenpeace. Toto je ich logo. A teraz budeme vidieť niektoré podujatia, ktoré táto organizácia a jej členovia, ktorí sú veľmi inovatívni, aj veľmi zaujímaví, na najrozličnejšie spôsoby pôsobí, aby zachránila životné prostredie. Toto je ešte jedna fotografia, ako Greenpeace pôsobí na vode. Každý z vás môže na svoj spôsob väznuť účasť v boju za krajšie aj lepšie životné prostredie. Táto osoba to urobila s jedným plakátom, kde píše iba zelené. Môžete protestovať aj v skupinách na takýto jeden veľmi zaujímavý spôsob, keď skupina protestantov pred jedným z európskych parlamentov protestuje, píše Save the Earth. Aj buďte cool, vlastne rozchladiť planétu Zem. To nám je dnes veľmi potrebné. Rozprávali sme o globálnom zohrievaní. Ak chcete zachrániť les, ako čo táto skupina ľudí má ideju, tak potom môžete protestovať tak, že si zastanete na cestu a nepustíte robotníkov, aby stade prešli. Táto skupina robotníkov vlastne chráni les, ktorý sa nachádza za nimi. V otázke je Kanada. Na takýto spôsob títo dvaja entuziasti zastavujú čerpanie nafty na Arktiku. Títo dvaja v hĺbky mora nosia plakát, na ktorom píše, že uhlie vlastne zabíja korálové útesy. Ako? Tak, že uhlie dymom vyvoláva efekt skleníka, naša planéta sa zohrieva a korály ako živočíchy sú veľmi citlivé na zmeny temperatúry, takže aj najmenšia zmena temperatúry ich vlastne zabíja. Takže uhlie áno zabíja korály vo vode. Zaujímavé plakáty. Pyramída výživy v takomto tvare, ako čo vidíte, je nie v poriadku. Ale z pyramíde výživy teraz prejdeme na kruh, lebo sme všetci na tejto planéte vlastne rovnakí. Aspoň by sme mali byť, keď sa týka životného prostredia. Ešte jeden entuziasta. RIP, pravdepodobne z internetu vieči, čo znamená. RIP kto? Veľký korálový útes, ktorý sa nachádza blízu pobrežia Austrálii. Dvíhania teploty mora vyvolalo odumieranie korálov a teraz, ako čo vidíte tam v úzadí, tie korály sú iba prázdne schránky vytvorené z vápnika. To talasy, to vlny časom polámu, aj viacej tam nebude živých bytostí. Môžete robiť takéto plakáty. Môžete sa zaoberať s vášma učiteľmi alebo s vášma rodičmi v nejakých ekologických podnikaniach. Táto osoba konkrétne na fotografii vysvetľuje deťom, ako vlastne močiar dovádza do čistej pitnej vody. Vy by ste nikto nepoviedali, že mútna aj nepríjemne páchnúca voda z močiaru vlastne umožňuje, aby sme mali čistú pitnú vodu. Ale je to tak. Ako sa to koná, tak môžete odísť a navštíviť, zvlášť u nás vo Vojvodine, také radionice, na ktorých sa o tom rozpráva. Títo protestanti majú zaujímavý plakát, na ktorom píše, aby ste počúvali ľudí a nie tých, ktorí znečisťujú. To sú polluters. Znamená, počúvajte ľudí a nie tých, ktorí znečisťujú. Na takýto spôsob merkujeme Arktik, vlastne oblasť okolo Severného ľadového oceánu, kde sa dnes veľmi veľa koná skúmanie a čerpanie ropy. Lebo tam sa nachádzajú, predpokladá sa, najväčšie zásoby ropy v súčasnom svete.
Títo protestanti ako čo vidíte nachádzajú sa na pláži, na ktorú sa dostala ropa pravdepodobne po havárii nejakých lodí. Takýto jeden plagát by ste vy, a o tom sme rozprávali, mohli použiť, keď pôjdete nasledovný krát do nákupu, pomôcť aspoň tak, že napomeniete rodičov, ktoré svetové korporácie sú vlastne zelené a ktoré sú, ako čo vidíte, červené. Tak všimnite si, tie, čo sú červenšie, tie nedávajú vôbec pozor na životné prostredie. Kým napríklad tam máte Fairphone, Apple, aj Dell, znamená, to sú výrobcovia, to sú industrie, to sú vlastne korporácie, ktoré naozaj dávajú veľký pozor na zdravé životné prostredie. Nasledovný raz, keď kupujete počítač, tak nech je to Apple alebo Dell. Táto osoba protestuje znovu pred korálovým útesom, ako čo vidíte. Vysvetľuje vám, má ona tam niekoľko plagátov, toto je iba jeden z nich. Vysvetľuje vám, ako klimatické zmeny vlastne utýkajú na život korálov. Môžete tu robiť aj takto, aby vás nemohli odstrániť z miesta, na ktorom protestujete, tak sa títo protestanti poviazali reťazami. Takéto napríklad plagáty. Protestujete mierne, nie ste násilní. Znamená, jednoducho tieto osoby sa chytili za ruky a tancujú. Mašiny, nákladné autá, aj robotníci tam v úzadi nemôžu začať s robotou, pravdepodobne zrúbaním stromov. Takáto jedna loď je loď, ktorá sa baví rybolovom veľrybou a takíto protestanti reklamujú vlastne, o čom sa tam robí. Sem teraz prídu novinári, bude to spravený záber na televízii a väčšia časť svetovej populácie sa oznámi o tom, čo vlastne nie dobre táto loď koná. Aj ešte jeden záber Greenpeace je vlastne tento medveď, ktorý už zostáva toľko bez ľadu, že aj on mení farbu svojej srsti, lebo už nemá nič bielo, na čom by mohol žiť. Symbol boju, dnešný symbol boju proti znečisteniu, aj dnešný symbol boju za ochranu životného prostredia je vlastne arktický alebo bielý medveď, kým symbol boju pre živočíchy aj rastliny všeobecne je ešte stále panda. To ste videli na počiatku. A proti koho protestujeme? No tak napríklad, môžeme protestovať proti Facebooka. Prečo proti Facebooka? Pretože členovia Greenpeace prišli do údajov, že Facebook troví viacej energii, ako čo by to mal. Aj zaprosili ich, aby do určitých si časových intervalov oni začali používať obnoviteľné zdroje energii. Ako čo vidíte, Facebook to urobil a preto dostal like. Ďalej, boj proti jednej veľkej svetovej korporácii, ktorá sa menuje Shell, ktorá sa baví s naftnou industriou. Jednoducho, boj proti takémuto niečomu sa zakladá na, povedzme, ajde, ak my nazbierame drov 5 miliónov lajkov, ako čo to nazbiera naftná korporácia Shell. A potom urobíme všelijaké fotografie, ktoré nám budeme lajkovať na spoločenských sieťach. Bojujeme aj proti Coca-Cole. Tento potápnik našiel plastickú nádobu a opýtuje sa Coca-Cole ako veľkej korporácii, či je toto ich. Ďalej, Greenpeace mal svoj boj začatý aj proti kompánii Nestle, ktorá vyrába čokolády. A čo teraz Nestle robí zle proti životnému prostrediu? No tak veľmi jednoducho, aby sa vyrobila vaša obľúbená čokoláda, musíte mať niečo, čo sa menuje palmový olej.
Aby ste dostali palmový olej, musíte mať palmy. A aby palmy riasli, musíte zničiť les, zasadiť plantáži palmov a z nich dostávať olej. Ak nemáte les, nemáte ani na obrázku orangutána, ktorý potom bude demonstrovať proti Nestlé. Toto je jedna akcia, ktorá bola uskutočnená proti Philipsa, kde sa hovorí, že by Philips mal rozmýšľať o recyklovaní a nie iba o odhadzovaní elektronického odpadu. E-waste. A ešte jedna vec na konci, ktorá je veľmi dôležitá, aby ste si dobre rozmysleli, že aj napriek všetkým týmto právam, ktoré máme, aj napriek všetkým týmto akciám, aj činnostiam, ktoré konáme, aj ktoré môžeme konať, aj do ktorých sa môžeme zapísať, aj ktorých môžeme prebrať svoju činnosť, musíme naveky mať na zreteli, že jestvujú aj záväzky, vlastne povinnosti. A pod právom každého z vás musíte rozumieť aj povinnosť každého z vás nezneužívať právo ostatných osôb na tejto našej planéte na zdravé životné prostredie. Pre dnes toľko. Vidíme sa nasledovný týždeň. Pozdravujem.